Čaute, už som naspäť. Takže už som si pozrel komentár a to je Lagrange Combination, čo napísal Deadlock. Tak poďme na to. Ok, mám to tam. Tuto je ten Sahur a tu je ten Combination. Takže čaute. A na budúce sa uvidíme. Takže napíšte potom ďalšia brejnota. A keby ste ho tam chceli. Napríklad Lily, Valeria alebo Bombardilo, Krokodilo, Špionil, čo poznáte proste. A keby ste nevedeli, nenapadla vám nejaká brejnota, pozrite sa na Google. Takže čaute.